Dobrý deň, milé dámy, vítam vás a keďže máme útorok, tak pokračujeme slovenskými mini lekciami tvárovej jogy, kde som sa rozhodla, že tento útorok sa zameriame na naše čelo, kde by som rada spolu s vami precvičila 3 cviky a začala úvodnou relaxáciou. Rada by som upozornila, ako už zrejme možno poznáte z niektorých teda mojich videí, ak chcete cvičiť tvárovú jogu a aktuálne máte na sebe make-up, je to v poriadku, kľudne cvičte, to je len dobré. Ak to chcete respektíve opakovať alebo cvičiť pravidelne, najlepšie denne, tak je najlepšie mať čisté ruky a čistú tvár. Super. Taktiež je jedno dobré pravidlo, ktoré myslím, že platí nielen pri tvárovej joge, ale aj pri iných životných situáciách. Pokiaľ cítite pri akomkoľvek cviku, či už masáži alebo vyslovene tvárovom cviku pri face joge, bolesť, je dobré prestať a prípadne pokračovať, keď máte samozrejme chuť, a znížiť tlak, ktorý vyvíjame na danú svalovú skupinu. Super. Tak, poďme sa spoločne príjemne naladiť na našu 5 až 7 minútovku tým, že si troška zarelaxujeme, lebo verím, že takto je najlepšie začať či už pohybovú aktivitu alebo tvárovú jogu. Tí, ktorí chcú, môžu si zavrieť oči a položiť chodidlá na zem, ak môžu. A ja budem signalizovať začiatok našej relaxácie týmto zvonom, takže sa môžeme spolu nadýchnuť a vydýchnuť 4 krát. Tí, ktorí dýchajú, dajme si ešte spolu 4 spoločné nádychy a výdychy. Nezabúdajte, že toto je čas investovaný do vás. Skvelé investovaný čas. A ja budem signalizovať aj koniec našej relaxácie opätovným zazvonením na zvonec. Kľudne už môžete otvoriť oči a húpneme rovno do toho, čo vy na to. Takže naniesieme si najprv obľúbený pleťový olej, stačí 2-3 kvapky prípadne, aby ste mali taký dobrý pocit, že ako keď masírujete, ale nebolo toho oleja príliš. Kľudne to nanieste na celú vašu tvár, ale aj krk. A dáme si naše ruky do prostred čela. A budeme takto minimálne 3 takýmito horizontálnymi ťahmi masírovať naše čelo, kde sa počas tejto minilekcie sústredíme na najväčší sval na čele, ktorý je frontalis, ale aj taktiež procerus, ktorý sa nachádza medzi obočím. Spoločne takto pokračujeme. Môžeme sa aj usmiať, lebo s úsmevom, a nie je to klišé, naozaj ide všetko ľahšie. Dajme si takto ešte spoločne 5 takýchto ťahov, ak môžete a nepociťujete akúkoľvek bolesť. Tak, a budeme pokračovať čelovým spevňovačom. A našimi 2 ukazovákmi si takto zafixujeme ako keby naše čelo. A budeme sa sústrediť na oblasť medzi týmto našim obočím, teda už na spomínaný procerus sval. Otvoríme viacej oči a sústredíme sa na bod pred nami a takto dýchame 10 sekúnd a budeme to opakovať ešte 2 razy. Tí, ktorí vedia, že budú krčiť svoje čelo,
týchto kvázi 11 vrások si budú vytvárať. Môžu to spraviť jednoduchým spôsobom, ukážem najprv. Dajte si vaše ukazováky doprostred čela, ako keby ste takto potiahli krásne, zafixovali celé to čelo, nielen koniec teda toho obočia. A takto si spolu zopakujeme ešte 2 razy aj pre tých, ktorí vedia, že by sa mračili. Kľudne vytraste vaše ruky, nakoľko môžete absorbovať energiu, ktorú ste možno že za celý deň alebo niekedy aj ráno už nachytali. A zopakujeme si to ešte raz. Kľudne môžeme uvoľniť ruky. Teraz budeme pokračovať masážou. Dáme si ruky v päsť, opätovne si ich dáme do stredu čela a takto premasírujeme. Kľudne môžeme aj spánky, ak máte akúkoľvek bolesť hlavy, toto tomu predchádza, respektíve aj s tým bojuje. Takto minimálne ešte 3 razy. Super. A keď máme už ruky v päsť, kľudne to využijeme a troška zrecyklujeme túto pozíciu. Spravte si z ukazováka a prostredníku také ako keby 2 háky. Otočte smerom k svojmu obočiu a ešte pomasírujeme takto krásne obočie, kde uvoľňujeme a masírujeme sval orbicularis oris, ktorý sa teda nachádza okolo očí. A takto si spolu dajme ešte minimálne 5 razy. Toto je dobre opakovať 5 až 15 raz. Podľa toho, ako sa cítite, či začínate s tvarovou jogou, alebo ste dennodenne cvičiaci. Super. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si spolu precvičili tvárovú jogu so zameraním na čelo. Dajte mi vedieť, aké lekcie by ste radi videli, na čo by ste sa radi zamerali, čo vám chýba, čoho by ste chceli viac, čoho možno menej. Želám vám krásny deň. Majte sa.